Ahojte zlatička, zdraví vás veštica Ivana Silvana. V tomto videu vám odhalím karty na august, trošku aj z numerológie a takisto vám dám odkazy pre všetky znamenia. Ak potrebujete riešiť nejakú situáciu v svojom živote, môžete sa objednať na osobnú konzultáciu, alebo konzultáciu cez telefón, alebo otázky na diaľku si dať vypracovať. Všetko je na webovej stránke, ktorú máte k dispozícii. Ak si ju neviete nájsť alebo skopírovať, tak sa mi ozvite do správy TikTok, Facebook, Messenger, Instagram, Viber, a tam vám pošlem webovú stránku, kde si to môžete pozrieť. A teraz už ideme na karty a odkazy pre všetky znamenia. Takže karty. Je čas vykročiť novo. Nezaťažene. Bez predsudkov, bez očakávania, bez obmedzenia. Ísť si za tým, po čom tvoje srdce práhne. Bude ti priané. Máš všetku podporu vesmíru, tvoje hviezdy. Takže nevzdávaj sa. Áno, choď do toho. To je ono. Ale ty si stále nie si istá a preberáš. Prehádzuješ. Áno alebo nie. Týka sa toho muža a tvojho života. A nového začiatku. Vedomého začiatku. Teraz trošku z numerológie. Čaká ťa mesiac, kedy si môžeš pripadať ako na hojdačke. Chvíľu hore a chvíľu dole. Pozor na netrpezlivosť. Na výkyvy, vyhrotenie emócií. Radšej sa niekoľkokrát zhlboka nadýchni, ako budeš konať. Prichádzajú skúšky vo vzťahu. Teraz neukončuj vzťah v tomto mesiaci. 8 je tiež karmické číslo. Nerob unáhlené rozhodnutia. Tento mesiac by sa mal klásť dôraz na rovnováhu. Témy tohto mesiaca budú sila a sebahodnota. Skúška oboch bude skúšaná, či nezneužiješ svoju silu. Zhmotňuj si v pokore, rovnováhe, úcte. Nie tlakom, nie silou. Teraz je čas pracovať na sebe a tiež komunikovať. Dávaj zo srdca. Je dôležité udržiavať rovnováhu medzi prijímaním i dávaním sebe i ostatným. Rovnako aj vo vzťahoch. Ak dávaš vo vzťahu veľa, dávaj aj sebe. Pokiaľ nedávaš, tak začni dávať. Pri stagnácii pozor na rovnováhu medzi duchovným a materiálnym. A tiež je to o karme, najmä vzťahovej. Riešime hlavne mužov, otca, syna, manžela, šéfa, mužskú rodovú líniu. Je to tiež mesiac hojnosti, ale je to o človeku. Buď si priťahuješ hojnosť všetkého, alebo straty. Podľa tvojho nastavenia. A aj tento august bude mesiacom podnikania. Nech je to ako chce. Nachádzaš sa teraz pod šťastnou hviezdou, ktorá ti vytvára ochranu a podporu. Výzva tohto obdobia odolať tlaku, ustáť si ho, pomáha pritom dýchať do stredu
rovnováha meditácie a šport. V rovnováhe. A teraz ideme na odkazy pre všetky znamenia. Takže postupne. Barán. Pracuješ. Stále pracuješ. Ale stále to nie je ono. Stále ti niečo uniká. Ako keby si spala. A nevedela vnímať úplnú realitu. A to ti prináša strach. Bík. Otváraš sa. Vstupuješ do vzťahu viac a viac. Ale tiež stále polemizuješ. Nie si niečím istá. Je tu niečo, čo treba uzdraviť. Niečo z dávnej minulosti. Možno je to niečo rodové. Teraz je čas to celé uzavrieť a posunúť sa ďalej. Blíženci. Si uzavretá a nedostupná. Stalo sa niečo, čo ťa sklamalo. Bolesť a sklamanie z teba teraz len srší. Osloboď sa od toho a dostaneš sa späť do sedma. Na svoj trón. Je však skôr zaspala si na vavrínoch a niektoré veci radšej nechceš vnímať. Rak. Smutok, sklamanie či ilúzie. Vedú z minulých životov a teba držia ďalej od ostatných. Vytvorila si radbu, aby si ich nemusela k sebe pripúšťať. Pokiaľ ale chceš žiť vo vzťahu naplno a naplnenie, musí sa otvoriť a radbu zhodiť, aby zase otvorená voči ostatným. Lev. Si vo vzťahu a ty si do neho vstúpila naplno. Si empatická, vášnivá. Tvoj partner je však taký, že si drží odstup. Láska medzi vami je, o tom žiadny diskutát a teraz váš vzťah čaká ďalší posun na vyššiu úroveň. Staré sa uzatvára a pred vami sú nové začiatky. Panna. U teba teraz môže byť témou tehotenstvo, či hojnosť, plodnosť. Prichádza zásadná zmena. Niečo sa mení a súvisí to veľa s mužom. Mužom tvojho života. Pozor, nech túto príležitosť nepremárniš. Váhy. Niečo nové začína. Niečo sa v tvojom živote rúca. Chce sa po tebe, aby si sa posunula, zlepšila, zdokonalila v určitej oblasti. Postav sa za seba a bojuj. Rozvíjaj to, čo máš rada, čo ťa baví. Škorpión. Tu vnímam veľkú spokojnosť. Naplnenie a pohodu. Pracuješ na sebe, posúvaš sa. Niekedy to nie je úplne jednoduché, ale ide ti to. A nerobí ti to väčšie problémy. Otváraš sa. Dejú sa veci, ktoré sme rozobrali už kedysi. A teraz prichádzajú plody týchto činov. Strelec.
Veci sa dejú rýchlo a nečakane. Tebe sa otvárajú strachy, stojíš pred problémom, ktorý ti priniesol aj smútok a teraz je potrebné ho prekonať. Závri si oči a nechaj sa viesť, ktorá cesta pre teba bude tá najlepšia. Kozorožec. Prejdeš si náročnejším obdobím, ktoré ťa povedie do tvojho vnútra. Otvoriť sa. Otvoriť sa, aj keď sa deje doma to, čo sa deje. Aj keď si prechádzaš, čím si prechádzaš. Neuzatváraj sa pred okolitým svetom, ale naopak použij svoju múdrosť a choď do toho srdcom. Vodnár. Témou tohto mesiaca je pre teba odmietnutie. Týka sa to tvojho partnerského či mileneckého vzťahu a tvojej rodiny. Ryby. Otvára sa pred tebou nový začiatok. Vedomý. Si uzavretá a teraz si vedená k tomu, aby si cez pocit bezpečia a istôt došla k tomu, aby si bola vnímavá, otvorená a chápajúca žena.